No čo je chalaň? Čo chalaň? V meste sme chalaň. Paráda, Brezno. Počúvaj, ak je tá indícia to, čo si myslíme obidvaja, tak máme pred sebou ešte solidnú cestu. No, čo ti to hovorí? Malé srdce, veľké hory. Prejde len borec, či zdolá len borec. No. Že by srdiečko? Že by srdiečko, podľa mňa. Ale že by to budeš mať trošku No tak ale problematické? momentálne ideme cez mesto, áno. Tak som sa vyštafíroval, Ale keď nie? ideme na túru, tak to budeš mať akože trošku big problém, nie? V každom prípade, ja som teraz oblečený do mesta. V každom prípade, keď pôjdeme do hôr, sa vyštafírujem do hôr. Ej, čo bola A čo svadba? vidíte zo svadby? To je náhoda. Z príjmania. No ale však to už je pondelok dneska, nie? Ďakujem. Pokazené nie Môžete sú. sladké celý týždeň hľadám, nie? Môžeme. Ďakujeme. Čo je tu Víte, zaujímavé akí sú tu pre srdeční mesta? ľudia? Zaujímavé? Okrem toho, že tu čakáte takto so zákuskami. Nie, my ideme je do úplná roboty náhoda. akurát. To je Do roboty? náhoda, no. S výslužkami. Pravda. Tak sa chodí do roboty, Treba, to je super. nie? Asi ešte jeden dám. Ďam. Tak Ďakujem. Výborné aj to je. stadia o to. No, stačí. Stačí? Však to, Dobre, aby takže potom na jasnú chodilo pivo. takto. No jasne. Streka ďaleka ešte. Hej, ešte Ďakujeme áno. pekne. Nech sa vám darí. Pekný majte deň, šťastie. ďakujeme, všetko dobré. Majte sa. Všetko dobré. To je tiger, brezniansky tiger.